Pilierom obrany Sporty Lovec sa rozprávame najskôr o stredajšom zápase. Čo sa stalo? Prečo ste prehrali? Ja si myslím, že to Poľčany boli lepší, no. Ako všetko mi padlo. Všetky odrazené lopty, všetky sa im odrazili a boli určite lepší. A my sme sa obránili. Sme Žerovi nepomohli a myslím, že to rozhodlo. Oni, ako som povedal, oni to všetko dali gól. Takže si myslím, že to nestačilo, lebo fakt tá obrana bola veľmi slabúčka a to asi rozhodlo. Čo zajtra budete musieť zmeniť, aby ste postupili do finále? Je to 5. rozhodujúci zápas. Tak si budeme musieť zmeniť. V prvom rade to bude o hlavách, lebo v podstate tam ide hova alebo trop. A v druhom rade určite musíme zlepšiť obranu, ktorá nám to Poľčanom nefungovala vôbec. A rýchle protiútoky, aby sme sa zbytočne netrápili na ich postavenú obranu a dávať ľahké góly, pomôcť Žerovi v obrane a ja si myslím, že to rozhodne. Ako by si pozval fanúšikov na zajtrajší zápas? Dúfam, že si nájdú cestu, aj keď je hokej. A dúfam, že prídu nás pozbudiť, dúfam, že bude plná hala zase po dlhej dobe. Od toho pohára EHF a to bude ďalší hráč, ktorý nás bude hrať dopredu, lebo fakt túto hlovci sú fantastickí fanúšikovia a verím, že nám pomôžu a my sa za to vďačíme tým, že vyhráme. Boli vlastne iba 3 dní na to, aby ste sa pripravili na ďalší zápas. Čo v tomto čase robíte? Viac menej je to regenerácia? Určite regenerujeme, už to tréningy už nemajú ani taký význam, si myslím, že skôr je to o tej taktické príprave a o bojovnosti. Myslím si, že už máme toho dosť, tá sezóna bola strašne dlhá, veľa zápasov. Nechcem riešiť zranenia, to patrí k športu, ale už to chceme ukončiť zajtra, ísť do toho finále a tam sa pobiť ten najlepší výsledok. Samo ako ty by si pozval fanúšikov, ktorých potrebujete zajtra, aby vás takisto podporili a hnali dopredu? Ja verím, že prídu, lebo aj v to Poľčanom bola vypredaná hala. Uvidíme čo zajtra, ale tí skalní nás určite prídu pozbudiť. Je ich dosť, si myslím, a vedia, že zajtra je už zápas o všetko a tí, čo chcú, prídu, tí, čo nie, bohužiaľ, ale my ich potrebujeme a budeme sa nájsť. Príďte nás zajtra povzbudiť, ide o veľa, ide o finále.